Tak priateľe, máme teda dogrilované na dnešný deň. Dovoľte, aby som sa poďakoval, že som mohol byť súčasťou. A na budúci týždeň by som chcel pozvať môjho kamaráta, člena Tatranského klubu kuchárov a cukrárov, Lukáša Tegiho, z pôsobiaceho na hoteli FIS na Štrbskom plese. Tak teda máte sa na čo tešiť. Je to jeden z mladých kuchárov na Slovensku, ktorý to snáď niekde dotiahnu. Bolo mi potešením, ďakujem.